Videjka. Dneska budeme hrať zase známu hru For Lucky Block. Že Laura? Áno, ahojte. Kde má toho zvábili elefanta? Tady, pozeraj. Kde? A tu? Kde? Čakaj. Ty brďo. Ten je naozaj pekný. Je, Laura. Keby ste chceli, bolo by to, dajme tomu 1000 lajkov, tak niekde pôjdem skúsiť nájsť tento, tak niekde pôjdem skúsiť nájsť tohoto OG Lucky Block a ten, čo sa tady páči, vám darujem. Ale musí to byť najprv 1000 lajkov, lebo ľudia musíme mať nejaký cieľ a musíme dohodnúť nejaký cieľ a ten cieľ, keď si nedohodneme, tak Alebo že keď dáme 1000 odberateľov, tak budeme mať merch. Že Laura? jasné. A prečo až od 1000? Pretože ľudia, my od 1000 by sme mali začať zbierať peniaze a vtedy by mal dosť čo platiť. Ešte taký menší nie sme, ako je napríklad starý, tí bohatí, chápete? Veď poznáte starýho, také veci. No, Laura, chvíľočku počkajme, lebo... Čo pošla? Skoč. Laura. Toto ste mali ľudia vidieť. Škoda, že ste to nevideli. Čo tu je? Rainbow Lucky Block? To nestihnem, prosím, nech to stihnem. Nestihnem. Prosím, dajte like, nech to stihnem. Dobre. Laura? No ale robte vy, ako ľudia vidíte, že skoro samé tsunami. A ja chcem Secreta, ja nechcem mytického. Mytický je strašne slabý. Nie. Dobre. Laura, videla si tú lonu? Tsunami? Jo. Prosím. Nie. Prosím. Nie. Nevadí. Tak, ideme znova. Dobre. My sme mentáli, nie to tak. Ale budú teraz častejšie vychádzať, no nie. Až tak chcem, lebo budú vychádzať videá, budeme ako mať odhávané, nebudeme my odhávaní. Ale že bude svet, ako keby. No proste tak, ako to samo bude, že bude svet a nebude to nejaký, že to nebude Roblox, pretože ideme na táborisku a potom budeme niekedy sa stretávať. Sebe budeme chodiť na kúpaliska, budeme chodiť. Ale Laura, to nebudeme točiť na kúpaliskách, dobre? Niečo. A budem si napríklad niečo, že dáme, že sme spolu, alebo aj ideme na kúpalisko, že aký malý short, lebo všetko, ako sa hovorí, všetko pomôže aj keď proste, aj keď dáš malý video, ktoré nezaujíma, tak pomôže aspoň TikTok. Takže ľudia, dajte odber a like, lebo sa to vyplatí, aby ste mali už merch. Prosím, nech to dám Secreta. Utekáme, lebo ja potrebujem Secreta. A hodil by sa mi. Secret on Lucky Block. Nie. Áno, lebo neunikne ti žiadne nové videjko. Super, tento mi kradne. Jedna tsunami, druhá tsunami. Ideme. Dobre. Ale mi to robia na schvál tie tsunami. Dívaj, a zase. Super. Laura, zoberieš mi nejakého brainrota, prosím. Odtiaľ, lebo ja som tiež došiel zbytočne o Secreta. Neviem, možno neviem. No, určite ja nie, lebo ja potrebujem Secreta a ja už si ho konečne beriem a budem mať prvého Secreta doma. Juhu, mám Secreta. Ako vidíte, som zvedavý, čo mi padne. Secret Lucky Block, máš smolu. Určite môžete sledovať nielen náš YouTube kanál, to je samozrejme, ale keď chcete dobrovoľne môžete aj Blbec. TikTok, keby ste chceli písať komentári na YouTube, takéto veci. Ahoj, Laura. Ahoj.
Takže ľudia, pre dnešné videjko by to mohlo byť úplne všetko. Dúfam, že ste si videjko užili. Tak ahoj!